brankári sú len dvojkami vo svojich tímoch a Matt Lehner ako jednotka tímu odchytal 130 zápasov v tomto súťažnom ročníku. Tak uvidíme, aké faktory budú rozhodujúce pre tento zápas. Začína sa duel medzi Rakúskom. Viac priestoru v hre 4 proti 4, teraz v útočnom pásme vyhovuje Dánom, ktorý sa snažia pretlačiť puk do prázdnej brány, ten je ešte stále v hre. Rakúšania v trojici, obetavo pred bránou, nestačia, je to gól! Von z brány, ale už od tých prvých sekúnd bolo vidieť, že Dánom ten otvorenejší, voľnejší priestor v hre 4 proti 4 od prvých sekúnd vyhovuje. A opäť sú tu Dáni, ktorí s prehľadom a s istotou vyhodili cez všetky čiary. A chýba v rozhorávke! Na súdočnom pásme a pália od modrej čiary. Pekná bomba z Čepele Hauduma. Tam ešte pol minúta riadnej hracej doby. Ganal. Pod sebou hľadal Hauduma. Ďalšie naodenie od modrej a je to gól! Rakúšania znižujú na 1-2. Puk letel od Manuela Ganala. V tom času si vytvorili tlak. A vyvrcholil to strelou vlastne pred bránku, vlastne boli dvaja hráči, ktorí zakryli. Ešte ho naháňa Vajze. Aj sa zvláštnym spôsobom, ale predsa úspešne udržali v útočnom pásme a môžu streliť tretí gól! Ani sú opäť pri puku v útočnom pásme, Šel. Posiela na modrú, Jensen otáča na opačnú stranu. A ďalšie zakončenie, ktoré... Ešte zachraňuje útočné pásmo Niklas Jensen. Blickfeld musel si spracovávať korčuľou a medzi kruží Patrick Russell, odrazený puk sa dostal k Blickfeldovi, sa o to môžu pričiniť s výsledkom 5-1 a ten ostane aj v platnosti po tejto strele a možno aj po tej ďalšej sa aj v pomyselnej virtuálnej tabuľke s najlepším skóre dostanú na priebež.